Ahojte, dnes si ukážeme montáž našich pergol v tejto novej výstavbe na Masarykovej ulici v Prešove. Poďte sa s nami pozrieť na horné poschodie za kolegami, ako to vyzerá. Špeciálne požiadavky si vyžadujú špeciálne riešenia. Keďže sa apartmán nachádza na 5. poschodí, museli sme tomu prispôsobiť aj kotvenie pergoly. Pre lepšiu statiku boli na pergole použité špeciálne konzoly vyrobené na mieru. Prvé dve pergoly už máme hotové, no a kolegovia sa medzi tým presunuli na druhý blok, kde pracujú na dokončení ďalších dvoch pergol. Realizácia každopádne bola poviem niečo náročnejšia, tu sa jedná o 4 stavby, ktoré sú z okolností všetky na strechách dvoch bytových domov. Takže s týmto ako samozrejme bola nejaká práca dostať ten materiál. No ale také je tvoje hlavné moto. Jasné, nie je problém.